Väzni, odsúdení na doživotie, sú v base s maximálnym stupňom stráženia. Uväznení sú zväčša sami, v osobitné uzamknutej cele a dostať sa odtiaľ von majú nárok iba na hodinu denne oddelenie od ostatných odsúdených. Z oddielu doživotných trestov som bol preradený do programu Šanca na návrat, ktorý mi po rokoch samotky umožnil miernejší režim. Rozhodla o tom mnohočlenná komisia, zložená z pedagógov, psychológov a iných pracovníkov ústavu na výkon väzby a trestu. Cieľom programu je po návrate z výkonu trestu znižiť rizika sociálneho vylúčenia väzňov, zvýšiť ich šancu nájsť si prácu, znižiť riziko spáchania trestnej činnosti a zaradiť sa do života tak, aby sa vyhli možným krízovým situáciám. Návrh bol iniciovaný pedagogickými pracovníkmi, ktorí pracujú s odsudenými na doživotných oddieloch. A po diagnostikovaní mojej osobnosti psychologmi ústavu na výkon trestu odňatia slobody som bol odporúčený a komisiou bolo moje preradenie schválené. Aktuálne teda prichádzam do kontaktu s ostatnými odsudenými. Na cele nie som ubytovaný sám. Nedá sa to ani prirovnať k tomu, kde som bol umiestnený celých 24 rokov, to je k oddielu doživotných trestov. Počas svojho pobytu vo väzení dlhodobo pracujem. Teraz sa moje zaradenie do pracovného režimu zmenilo. Na oddiele doživotných trestov som pracoval pre firmu, ktorá sa zaoberá výrobou súčiastok pre automobilový priemysel. Po preradení na iný oddiel som bol po pol roku zaradený do práce, kde mám na starosti výdaj stravy pre odsúdených. Pracujem od 4. hodiny ráno do 18. hodiny večer, čo je v takýchto zariadeniach najúčinnejší spôsob, ako nevnímať prítomný stereotyp, pomalé plynutie času a toto väzenské prostredie. Odkedy nie som v oddelení pre doživotne odsúdených, utekajú mi dni rýchlejšie. Je to pre mňa trošku lepšie, lebo už pracujem. Ráno vstávam o 3:30 a vydávam stravu. Mám 110 zločincov pod palcom. Spoluväzňom roznášam stravu po celách. Mám 5 pomocníkov. Robím vydávača. Ráno o 4:00 mi dovezú z kuchyne jedlo, preberiem to, porozdeľujem. Niektorí majú diety. Podľa toho sa musím zariadiť, čo môžu a čo nie. Medzi väzňami, ktorým vydávam stravu, je aj Marián Kočner. Myslel si, že aj za mrežami to funguje tak ako vonku a že aj tu sa mu budú ľudia pchať do jeho priazne. Trošku som ho musel umierniť, lebo jeho ego ho prevyšuje o 4 metre. Tu je tvoje miesto a ako sa budeš správať ty, tak ja budem k tebe pristupovať. Mňa si Kočner nekúpi ničím.